Prenesme sa teraz v mysli späť do čias, kedy sa písal koniec 18. a začiatok 19. storočia. Predstavte si drsný, vetrom ošľahaný kraj Kisúc, kde sa život riadil neúprosnými zákonmi prírody a kde každodenný boj o holé prežitie bol jedinou istotou, ktorú miestni obyvatelia mali. V tomto nehostinnom prostredí, uprostred hlbokých lesov a chudobných dreveníc, však existoval jeden svet, ktorý bol pre bežného človeka rovnako vzdialený ako hviezdy na nočnej oblohe. Bol to svet vedy, medicíny a vzdelania, svet, ktorý reprezentoval jeden výnimočný muž, ktorého meno by nemalo zapadnúť prachom zabudnutia. Týmto mužom bol doktor Ján Černej, lekár, ktorý prišiel na Kisuce v roku 1784, aby tu začal svoju dlhú a náročnú misiu v službách zdravia. Nebol to len obyčajný mastičkár alebo ľudový liečiteľ, akých bolo v tých časoch po dedinách neúrekom, ale bol to skutočný študovaný odborník, muž vedy, ktorý do tohto zapadnutého kúta monarchie priniesol svetlo poznania. Jeho pôsobenie v tomto regióne trvalo dlhé 10 ročia až do roku 1811 a počas tohto obdobia sa stal svedkom nespočetných ľudských tragédií, ale aj zázračných uzdravení. Ján Černej nebol len lekárom, ktorý mechanicky predpisoval lieky, ale bol to predovšetkým bádateľ s neukojiteľnou zvedavosťou, ktorého fascinovali tie najtemnejšie a najnebezpečnejšie choroby svojej doby. Jeho najväčším celoživotným dielom a predmetom jeho odborného záujmu sa stala choroba, ktorej meno vyvolávalo v ľuďoch po celom svete panickú hrôzu a zimomriavky. Bola to besnota, zákerná a v tých časoch prakticky nevyliečiteľná nákaza, ktorá menila ľudí aj zvieratá na nepoznanie a prinášala so sebou istú a tríznivú smrť. Doktor Černej strávil dlhé hodiny pri svetle sviečky štúdiom tejto problematiky. Pozoroval jej príznaky, analyzoval jej priebeh a snažil sa pochopiť jej podstatu, čo v tej dobe vyžadovalo nielen obrovskú dávku inteligencie, ale aj osobnej odvahy. Výsledkom jeho celoživotného bádania bola odborná publikácia, kniha s mrazivým, no výstižným názvom Strašná choroba besnoty, ktorá sa stala dôkazom toho, že aj v takom malom zdravotnom obvode, do ktorého patrili aj Kisuce, mohli vznikať diela európskeho významu. Ale zamysleli ste sa niekedy nad tým, ako vyzerala realita bežného pacienta v tých časoch? Bolo vtedy zdravie dostupnou komoditou pre každého, tak ako sa o to snažíme dnes, alebo to bola len vzácna výsada určená pre hrstku vyvolených, ktorí mali dostatočne hlboké vrecká? Odpoveď na túto otázku je krutá a nekompromisná. Presne taká, aká bola aj samotná doba, v ktorej naši predkovia žili. Zdravotná starostlivosť na pánskych majeroch a v poddanských obciach nebola právom, ale luxusným tovarom, za ktorý sa platilo tvrdou menou. A ceny za lekárske úkony boli nastavené tak vysoko, že pre bežného človeka predstavovali často likvidačnú záťaž. Aby sme pochopili skutočnú hodnotu peňazí a priepasť medzi bohatými a chudobnými, pozrime sa na konkrétny príbeh jedného muža, ktorého osud sa zachoval v starých archívnych záznamoch. Volal sa Ján Krasňanek a bol to obyčajný chlap, ktorý si zarábal na chlieb tvrdou prácou v lese, tak ako desiatky iných v jeho okolí. Jedného dňa, keď sa osud rozhodol zahrať si s ním svoju krutú hru, stala sa mu pri práci s ostrou sekerou vážna nehoda, ktorá mu spôsobila hlbokú a nebezpečnú sečnú ranu. Krv farbila biely sneh na červeno a bolesť musela byť neznesiteľná, no v tej chvíli musel tento zranený muž riešiť ešte jednu, možno rovnako ťaživú dilemu. Vyhľadať odbornú pomoc panského lekára a zachrániť si zdravie, alebo riskovať infekciu a smrť, pretože vedel, že cena za ošetrenie bude astronomická? Ján Krasňanek sa rozhodol pre život a vyhľadal pomoc.
No účet, ktorý mu bol následne vystavený, nám dnes vyráža dých svojou výškou. Za ošetrenie jednej jedinej sečnej rany musel tento muž zaplatiť sumu 10 zlatých. 10 zlatých, poviete si možno, že to neznie ako veľa, ale skúsme si túto sumu zasadiť do kontextu vtedajšej ekonomiky a príjmov obyčajných ľudí. Pre lepšiu predstavu, samotný richtár mesta Čadca, ktorý bol považovaný za váženého a dobre plateného funkcionára, dostával v tom čase ročný plat vo výške 50 zlatých. To znamená, že jediné ošetrenie rany stálo pätinu celoročného príjmu najvyššieho predstaviteľa mesta, čo je pre nás dnes takmer nepredstaviteľný pomer. Ak by sme to prepočítali na dnešné pomery, bolo by to, ako keby ste za zašitie rany na pohotovosti museli nechať v nemocnici tisíce eur v hotovosti. A to nebol ojedinelý prípad, pretože cenník lekárskych úkonov bol neúprosný aj pri iných bežných zraneniach, ktoré sa pri ťažkej fyzickej práci stávali takmer na dennom poriadku. Zoberme si napríklad vyklbenú ruku, úraz, ktorý je bolestivý a znemožňuje človeku pracovať, no jeho náprava trvá skúsenému lekárovi len niekoľko minút či sekúnd. V 19. storočí však za tento zákrok, za obyčajné napravenie vyklbenej končatiny, musel pacient zaplatiť sumu 5 zlatých. 5 zlatých za jeden rýchly hmat. To bola suma, ktorú mnohé rodiny nevideli pohromade celé mesiace a museli na ňu tvrdo pracovať od svitu do mrku. Tieto čísla a fakty nám odhaľujú smutnú pravdu o tom, že choroba alebo úraz v tej dobe neznamenali len fyzickú bolesť, ale často aj okamžitý ekonomický krach celej rodiny. Chudobný človek si musel dvakrát rozmyslieť, či pôjde za pánom doktorom Černejom, alebo či sa zverí do rúk babky bylinkárky, ktorej stačilo doniesť vajíčka alebo kúsok slaniny. Doktor Ján Černej bol teda paradoxnou postavou. Bol to muž, ktorý prinášal pokrok a záchranu, no zároveň bol pre väčšinu populácie finančne nedostupným symbolom panského sveta. Jeho vedecká práca o besnote síce posúvala hranice poznania a robila dobré meno celému regiónu v odborných krúhoch, no pre bežného sedliaka na poli bola dôležitejšia otázka, či bude mať zajtra čo do úst a či sa mu podarí vyhnúť zraneniu. Priepas medzi elitou, ktorá si mohla dovoliť platiť 10 zlatých za ošetrenie, a masou ľudí, ktorí živorili na hranici biedy, bola obrovská a nepreklenuteľná. Keď sa dnes pozeráme na históriu medicíny, vidíme často len veľké objavy a slávne mená lekárov, no zabúdame na tiché príbehy tisícov pacientov, pre ktorých bolo zdravie tým najdrahším tovarom na svete. Príbeh Jána Krasňanka a jeho 10 zlatých za ranu sekerov je mementom, ktoré nám pripomína, akú dlhú cestu sme prešli k dnešnému dňu, kedy považujeme lekársku starostlivosť za samozrejmosť. Vtedy, v čase pôsobenia doktora Černeja, to bol boj, v ktorom peniaze rozhodovali o tom, kto bude žiť plnohodnotný život a kto ostane mrzákom. A tak, zatiaľ čo doktor Černej vo svojej pracovni pri svetle sviečky písal riadky o strašnej chorobe besnoty, vonku za oknami zúrila iná, tichá epidémia chudoby, ktorá bránila ľuďom dosiahnuť na to najcennejšie, čo mali. História nám teda ukazuje, že pokrok má vždy dve tváre a že za každým veľkým vedeckým úspechom sa skrývajú aj tienisté stránky každodennej reality, na ktoré by sme nemali zabúdať.